Ty si tu generálnym riaditeľom. Aká je tvoja náplň práce? Pre mňa je veľmi dôležité, aby som mal priamy kontakt s tým, čo sa tu deje. To znamená, že veľmi aktívne sa zúčastňujem všetkých vecí, ktoré prebiehajú vo vinárstve. To znamená, že či sú to už práce vo vinohrade, či je to už práca o výrobe. Často chodím ja osobne prezentovať víno. Ja robím degustácie pre hostí. Som s tými hostiami, som s tými ľuďmi, ktorí sem zavítajú, aby som dostal úprimnú spätnú väzbu, pretože tá spätná väzba môže byť, že sa nám všetko páčilo. Sú veci, ktoré môže by sme očakávali ináč. Toto sú veci, ktoré ľudí potom vedia posúvať dopredu. To znamená, že ja si myslím, že tieto veci, tá spätná väzba od zákazníka, to nikdy nemôžeme brať osobne. To musíme brať tak, nie všetko platí, čo dostaneme tú spätnú väzbu, nie všetko treba brať, lebo tých pohľadov môže byť niekoľko. Jednej polovice sa páči niečo iné, druhej polovice sa páči niečo druhé. Na druhej strane tá spätná väzba formuje naozaj to, že ako sa veci dajú robiť lepšie. A to platí aj pre samotné to vinárstvo, platí to samozrejme pre celý región. Je tu zodpovednosť samozrejme finančná, je tu zodpovednosť za budovanie značky, je tu zodpovednosť za motiváciu ľudí a vedenie ľudí. To znamená, že je veľmi dôležité, aby tí ľudia videli, aké je smerovanie, aký je cieľ.